Takže je to niečo magické nachádzať sa na tomto mieste vo večerných hodinách. Sme priamo na Palm Jumeirah, jednom z najluxusnejších hotelov, ako si môžete všimnúť, hotel sa volá Five. A dnešný program je Ice Bath a taktiež workoutová session. Som celkom zvedavý, či to bude session viac ako na cardio, alebo nejaké váhy, alebo crossfitová session. Nechám sa viesť, uvidíme, čo to bude. Neskutočne sa teším. A ešte jednu vec, čo by som chcel povedať. Potom taktiež je tam ľadová kaďa a otužovanie. Je to trošku taký cheating, lebo je vonku príjemných 40 stupňov, ale ja svoje otužovanie už mám za sebou, takže bude toto len taká čerešnička na torte. Poďme si to spolu učiť. Chytil si to? Môžeme ísť. Takže keď sa tu neroztopím, tak už neviem, sme na vonkajšom workoutovom ihrisku, alebo lepšie povedané gyme. Začíname circuit training, je to tu celkom nabité, takže poďme si poriadne zamakať. Áno, ten hit nás zabije. OK. Takže máme 45 sekundovky, točíme kolečka v partneroch, ja som s Johnným a vždycky jeden robí 45 sekúnd niečo, druhý 45 sekúnd a 45 sekúnd pauza. Ako sú to celkom šupy, kolo má 10 kôl, ale výhľady stoja za to. Poďme ďalej. Moje thoughts, že dúfam, že dokončím prvé kolo a možno teraz to rozbehneme. OK, už fentujem. Už odpadám. OK, poď. Aká je to zaberačka. Užívame si to. Posúvame limity nielen telom, ale aj hlavou. O 40 stupňoch to nie je ľahké udýchať. Pocity po prvom. Poďme do druhého. Čo? Či na to sme tu prišli, si zamakať. Takže žiadne výhovorky, žiadne ľahšie cesty a druhé pridávame váhu. Nech vás to motivuje, lebo mňa to motivuje. A je to dar, že tu môžeme vôbec byť. Dar, ktorý sme si odmakali a ktorý si už nedáme zobrať. Takže let's go. Máme za sebou krásnu session a teraz ideme do Ice Bath. Veľmi sa teším. V podstate najdôležitejšia vec pri tomto je kontrolovať svoj dých. Musíš vedieť, že do čoho ideš, nikde sa nechceš ponáhľať. Len si nájsť krásny mind space a ponoriť sa. Je to šupy. A už sme dobre. Teraz sa potrebuješ ukludniť. Takže v podstate celé toto otužovanie ti dá taký mentálny pokoj. Pre mňa to bolo vždycky o tom, každý, kto otužuje, vie, že okolo mňa sa zastaví čas. A taktiež boli situácie, kedy mi to strašne pomohlo. Týmto pozdravujem svojho kamaráta Patrika, lebo ak ten by mi neukázal toto otužovanie, tak neviem, či by som bol teraz tu. A celkom také funny story, ktoré sme mali. Jedného dňa sme išli otužovať o 4 ráno v úplnej tme do Dunaja. Vonku bolo približne minus 10 stupňov. Všade bola tma, nezobrali sme ani svetlo, ponorili sa úplne do čiernej ľadovej vody a užili si nejakých 5-6 minút otužovania úplného pokoja. Všetko bolo ticho, nič okolo sa nehybalo, úplný pokoj. A taktiež si pamätám, že to bolo o 4 ráno a z toho som rovno išiel do roboty. Vtedy som prišiel o prácu vo fitku a pracoval som v McDonalde približne 3/4 roka počas korony. Takže je pekné sa tak obhliadnúť, kam sme sa dostali od toho. A ešte si pamätám, že mám fotku v uniforme a jedného dňa si ju pekne zavesím niekde do obývačky, aby som vedel,
ako dlhú cestu som mal, kam sme sa spoločne dostali. Takže keď začneš o tom rozmýšľať a keď si vlastne povieš, že čo všetko si zažil spätne, tak doješ na nádherné veci. Druhá vec, ktorá bola, taktiež sme to začali hrotiť. A jedného dňa, keď bola úplne ľadová voda v Dunaji, tak sme otužovali približne 18 alebo 19 minút. Vyšli sme vonku bola zima, nebola šanca, že by sme sa zohriali. A teraz mám normálne v očiach, že som skoro prišiel kamaráta, jak bol celý zabalený a skákal na družbe na intrákoch vo výťahu a snažil sa zohriať. Ja keď som prišiel na izby, tak si môj spolubývajúci myslel, že normálne zomriem. Takže také prehroty sme mali. Ale s týmto otužovaním dá ti to taký mentálny pokoj, úplne ťa to ukludní, všetko okolo teba sa zastaví, čas sa spomalí a môžeš v kľude rozmýšľať. Takže jedného dňa, ako sme skončili to otužovanie o 4 ráno, potom som išiel rovno do McDonaldu, tak keď si to porovnám teraz, že sme v najluxusnejšom hoteli v Dubaji na Palme, a z tohto otužovania sa ideme nájsť na Marínu. Časy sa menia. Je dobré, že sa menia. Treba sa posúvať. Celé toto je len začiatok. Začiatok niečoho veľkého. Takže kto je mladý, treba bojovať, netreba sa vzdávať. Vždycky na konci dňa si ty strojcom svojho šťastia a čo svojmu telu dáš, tak to isté aj dostaneš. Takže treba makať, aké potraviny mu dáš, ako sa k nemu budeš chovať, akú regeneráciu budeš mať, všetko sa to odrazí. Môžeme byť vďační, že sme teraz tu, je to normálne až neuveriteľné. Ja si pamätám, ako som o tom sníval, že budem žiť na Maríne v nejakej vysokej budove. Bol to môj sen a dneska to môžem žiť ako realitu. Môžem sa tu hýbať, spoznávať ľudí. Je to neskutočné a som za to veľmi vďačný. Takže hádam, že to niekoho motivuje. Ak by sa niekto chcel alebo rozhodol vydať do Dubaja, tak kontakt na mňa máte a poďte si to užiť taktiež, lebo to stojí za to. A život máme len jeden. Vždycky to bude o tých veciach, čo robíš nie počas jedného týždňa, ale vieš, ja som to nikdy nemal ľahké. Taktiež mi nikto nepomohol, či s tréningami. Proste som sa každý jeden deň zobudil a ty sa môžeš rozhodnúť, aký budeš mať deň, alebo keď sa na konci dňa pozrieš, čo si dokázal, čo si urobil, že či si s tým spokojný. Ja každé ráno stávam s tým, aby som robil čo najviac, aby som sa čo najviac posunul, aby som niekde išiel, aby som mal nejaký cieľ, aby som jedného dňa bol na seba hrdý. Takže dúfam, že máš to isté aj ty. Zober si papier a pero, začni si písať a začni sa prekonávať. Začni si plniť sny, plniť tie cieľa. Kamoško, mohol by som tu byť aj celý deň. Úplne som uvoľnený. Keď to porovnám s otužovaním na Slovensku, kde sme chodili proste do lesa, do ľadového potoka v Tatrách, je to úplne o niečom inom. Úplne iná skúsenosť. Takže dúfam, že ste si dnešné video užili. Ja si užijem ešte posledných 5 minút. Potom skočíme do vody a týmto to môžeme zabaliť. Takže buď sa vidíme zajtra, alebo týmto to aj ukončíme. Takže sa majte a let's wrap it up.